chleno nášho národa. Dobrý tvoj papier, chcel ešte prosím vás. Nech sa páči. Ďakujem. Pravá domáca. Hrdosť našej krajiny. Klenok nášho národa. Nech sa páči. Hrdosť nášho národa. Kle, a? Už ide. Ide tá cudzinka. Ticho, prosím, začíname. Moment, moment, hymna nebude? Aj v parlamente by sa malo začínať hymnou, tak viete, hymna je základ. Zaujmite svoje miesta. Áno, každý by vedieť, kde je jeho miesto, však? Odkiaľ ste k nám prišli? Nie som sluchovo postihnutá, som len cudzinka. Odkiaľ pochádzate? Za každým, keď túto otázku počujem, mám pocit, ako by ma odtiaľ to vyhadzovali. Áno, budem tady vyhlasiť všetkých zlých cudzincov a nechať si len nás dobrých. Však? Dobrých. Začni, pokračujte. Cítite sa u nás cudzo? A nemala by som sa. Pardon, cudzosť je vlastne prejavom nedostatku, teda by vôbec nemala existovať však. Čo tým chcete povedať? To, že táto krajina potrebuje cudzincov, postihnutých a domáce zvieratka. Požiadali ste občianstvo? Áno. Máte niekoho, kto by vám dosvedčil, že ste asimilovaná? Nie je asimilovaná. Nezdraví meno našu susedu. Naša suseda má veľmi exotické meno, neviem si ho zapamätať. Aha. A prečo stále trváte na oslovovaní menami, keď je tu aj tak všetko také neosobné? To vaše zdravím, ďakujem pekne, ďakujem, prosím pekne. Tak to nie je nič iné ako tabuľka nerušiť. Pardon, ale týmto kľúčom sa v tejto krajine nedá nič otvoriť. Ten, kto nevie povedať naše meno, nepatrí k nám. Je cudzí a nezdvorilý. S kým sa najčastejšie stýkate? Najradšej som s cudzincami. So svojimi krajami? Nie, s inými cudzincami. Vy sa odvraciate od svojho pôvodu? S inými môžem byť oslobodzujúce cudzia. Nerobia si automaticky nárok na moje sympatie ako rodáci. Cez zimu ste zanedbávali odhrňanie snehu. Omylom som považovala sneh za spoločné vlastníctvo. Nie, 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 skazená diktatúrou, v ktorej za všetko zodpovedal kto? Štát! Áno, pokračujte. Viete, ako funguje demokracia a kto má v našej spravodlivej spoločnosti moc? Práve to dostatočne silno prežívam. Schôdzi nášho domového výboru sa otvorene nudila. Ľudia poznačení diktatúrou neocenujú vymoženosti nudy. Keď stojíte pred domom, majú ľudia pocit, že ste tu najšie? Kdeže? Nemôžem predsa pred úradmi klamať. Áno? Moja tvár ma prezradila. Nehovoríte našim dialektom. Ale rozumiem. Nechcete sa aspoň pokúsiť hovoriť ako my? Tak dialekty patria vám. Naučím sa im rozumieť, ale hovoriť nimi nebudem. Dialekty patria vám. Naučím sa im rozumieť, ale hovoriť nimi nebudem. A prečo sa radšej vy nepohrávate so spisovným jazykom? Čo, mám si jazda vyzúť lakovky? Pohrdala, to je úplne jasné. Kriticky ste sa vyjadrili o našej krajine. Pretože som dobrá občianka. No lebo nie je asimilovaná. Aj niektorí vaši spisovatelia píšu kriticky o vašej krajine. Nie je asimilovaná. Hej, a čo spravíte s tými neasimilovanými, čo? Budete ich skrývať za mrežami ako nejaké zvieratka v zoo? Nevďačná. Ako dobre, že to ešte my, cudzinci, môžeme chodiť slobodne a nielen v skupinkách s ošetrovateľom. Prečo ste si vybrali práve našu krajinu? Nehovorí sa na celom svete, že je to humánna krajina? Humánna. Všetci jej zverujú svoje tajomstvá a svoje peniaze. Je to len obrovský sejf narabovaného zlata. Moja mama verila, že tu u nás bude dobre postarané. Je to drahý vodotesný strojček. Táto krajina vôbec nie je taká sladká, ako tá ich čokoláda.
Frflete niekedy na svoju hosťovskú krajinu? Stále menej. Aký máte vzťah k svojej novej vlasti? Novej vlasti. Novej vlasti. Novej vlasti? Narabované. Ste vďačná, že tu môžete byť šťastná? Ste vďačná, že tu môžete byť šťastná? Ste vďačná? Ste vďačná? Ste vďačná? Novej vlasti? Narabované. Že tu môžete byť šťastná? Svetla. Ako by to bol dôkaz toho, že ideme v ústretí svetlej budúcnosti. Od samého nadšenia z emigrácie mama nevidela mračná komárov a nočných motýľov, ktoré sa tu rojili okolo hlav lám, až kým sa priťahované nemilosrdnou žiarou nespalili a nepopadali na čistú ulicu. A kde sú hviezdy? Willkommen, bienvenue, welcome, zdravstvujte. Alžbeta Zornanizova. Je to Alžbeta Ž. Čornaničová. Č. Čornaničová. Nie, je to Alžbeta Čornaničová. Elžbet Čornanič. Áno. Ludmila Čornaničová.
Ľudmila Čornaničová. Ľudmila, L, to je L s mekčeňom. Ľudmila. Ľudmila, L. L. Ľudmila Čornaničová. L. Ľudmila, L. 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 Mami, volám sa Ľudmila Čornaničová. Ľudmila Čornanič. Takéto čačky, kalačky tu nebudete potrebovať. Čornanič? No tak to je meno môjho otca, nie moje. Utekli ste k nám, pretože tu máme Meinungsäußerungsfreiheit? Že čo? Meinungsäußerungsfreiheit. Slobodu vyjadrovania názoru. Slobodu čoho? Slobodu vyjadrovania názoru. Slobodu vyjadrovania názoru. Áno? Áno. No, tak teraz mu musíš povedať nejaký názor, inak nedostaneme posteľ a deku. Akého ste vierovýznania? My neveríme v to. Katolíčka. No len mami, veď do kostola... Tu sa patrí byť niečo. Katolíčka. A teda v čo veríte? Tak ja... verím... A ty v čo veríš, dievča? V lepší svet. Takto si u nás na správnej adrese. Welcome. Bienvenue. Zdravstvujte. V telocvični sedeli na poľných lôžkach naši krajania. Hľadala som ich očiach vlastný názor, ktorého by sa tu chceli zbaviť, ale... Našla som len oslepené nočné motýle. Keď kto si rozprával vtipy o okupácii, vynoril sa môj stratený smiech. Teraz budeme žiť demokraticky a bez vtipov. Á, nehovor nezmysly. Ako hovorí ten náš učiteľ. Rede keinen Käse. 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 Nie Käse, ale rede keinen Käse. Veď hovorím rede keinen Käse. Vybavené. Na jazykovom kurze som sa spriatelila s Márou. Závidela som jej vytapacírovanú podprsenku. Po škole sme spolu chodievali obzerať šaty, ktoré sa hojdali pred obchodmi, ponechané sami na seba, ako cudzinky. No, vydané na pospas ako ľahká korisť. Ukradla som aj tebe. Počkaj. Mám to? Mám to. Počkaj, pomôžem ti. Máš to? Koľko všetkého, vidíš to? Hej. Vidíš to, koľko všetkého, ja sa z toho zblástim, koľko všetkého však. Wow, to je krása, pozri sa. Wow, Mara. No, krása. Koľko všetkého, super. Krása, nie, vieš, čo tu sa nedá
Poď. Mára. Poď. Mára. Mára. Pozri. Pozri. Poď, kúp si ma. Inak ešte som nevidela takú rozmanitosť medzi druhou a mutácií, ktoré sa tu prirodzeným výberom vyvinuli v pravici. Veď obchodné domy to bolo ako prírodovedecké múzeum a hlavná stanica v jednom. Krása. Nemáš na to peniaze, nemáš na to peniaze. Si normálna, no? Toto zobrá, tak mi zober to, zober. A to ti hovorím? Nie. Krásne to. Smieš. Jasné. Čo nie? Čo? Prečo? Nie, veľké to je. No, tak nič, no. To je krásne. U nás sme mali len jeden chlieb, jeden rúž. Jednu stranu. A jednu rybaciu konzervu a jedny nylonové pančuchače, ale iba niekedy. To je ako pri stvorení sveta. Počúvaj. Vraj. Existujú také domy, čo majú výklady, v ktorých sedia ženy iba v spodnej bielizni. No aj v čižmách. Muži si ich nakrátko prenajmú, takto, a potom zase ich postavia naspäť. A ženy neutečú, chápeš? Sú ako veci. Hej. No, pekne zabalené. Pretože veci sú v demokracii vo väčšine. Hej. Oni majú moc a ľudia im slúžia, a vážia si ich ako svedectvo vysokej kultúry a oceňujú ich číslom 9,99. No, nul sa boja ako bezdomovcov. Ale aké smutné, že tie ženy nikto nechce. Mara! Mara, poď sa pozrieť! Mara! Čo? Pozri to! Švajčiarky! A prosím ťa, švajčiarky chodia v rozgajdaných hľanových nohavistiach. To nie sú ženy. Tvoj! Inak by sa na tie handry vrali. Slečna tlmočnička. Prepáčte, vy ste tlmočnička? Jož, áno, pardon. Poďte teraz rýchlo so mnou do sály, už je otvorená na 8 cm. Prosím, to je pôrod. Spýtajte sa, či má v rodine nejaké deformácie, čo dvojičky, trojičky, alkohol, fajčí, fetuje, problémy so srdcom, cukrovka, antidepresíva, antipsychotika, berie, brala, chce brať, nech sa páči. Jak to začína? O, Gospode, za čo si mi to uradil? Nemám už to ísť držať. Dobrý deň, ja som tlmočnička Čornaničová. Za čo si mi to uradil? Nemám už to ísť držať. Nemám už to ísť držať. Pán doktor, čo bol? Čo? Vy ste depresívna? Nie som ja depresívna!
Pán doktor, to pán doktor, nevyzerá to dobre. Skúste dýchať zhlboka. Dýchajte zhlboka, keď príde pán doktor. Sestra, vyzerá to tak, že ona tlačí, tak ja neviem, tak asi tlačí, no tak radšej, no, pane, môžem prosím vás tlačiť. Pán doktor, ona tlačí. Pán doktor, zvládla to. Nech vám Boh splní všetky priania. Toto mi povedal jej muž a potom mi dal túto mandarinku. Kde by sme boli, keby sme prijímali úplatky? Tak hlavne nech sú šťastní, nie? Nie, my nezasahujeme. My len sprostredkovávame. Napomínala nás šéfka tlmočníckej agentúry. Pred každým tlmočením si to vtlkám do hlavy. Dávaj si na seba pozor. Nechaj brehy brehmi, neponúkaj sa ako most, ktorý je stále k službe, inak po tebe po dupu a zrútiš sa. Nie, ty len buď jazykovou kompou, prevez pasažierov na druhý breh, odraz sa a vymaž si ich tváre z pamäti. Das Schaff. 10. Joj. Presťahovali sme sa do bytu v novostavbe. Na okraji mesta. Rodičia dostali prácu vo fabrike, ktorá vyrábala chemické farbivá. Mama bola hrdá na to, že vďaka nej sa svet stával farebnejším. Z prvého platu sme išli kupovať nábytok. V pivnici rodinného domu nám domáci pán ukazoval solidné použité zariadenie. Čím pozornejšie sa na nás díval, tým viac znižoval ceny. Znižili ich tak veľmi, že mama už iba prikyvovala. No, v našej spoločnosti sa hanbil za svoj domček a pokoj, v ktorom žil. Vy viel kostet? Ja. 8. 8? A was macht es? 6. 6? Dobre. Diese und diese zusammen. Koľko? No? 40. 12. 12! Pardon. Ľudka. Tu neexistuje útlak. To čo si urobila, ľudka? Čo? To sa nevrátim. Ale veď to zhnie. Ľudka, to ti spúkne. Mama dospela k presvedčeniu, že sme šťastní. Undu? Ďakujem. Možno? No, toto. Čo? Koľko? Je tvoj. Aha. Ďakujem. Ako ťažko si žila, chudia. Ale u nás sa máš dobre. Tu naši milovali hrôzostrašné historky o našom nespravodlivom režime. Znežnili im pritom oči. Ľudka! Vy váze! Hej, pekný koverček. Fakt sa ho dal len tak? Aha.
Hej? Skoro ma objal. Objal súkromný majetok stojací za neviditeľnou železnou oponou. Neverím. Tunajší najprv musia vypísať žiadosť, aby niekoho pohľadkali po líci. Tak asi sa hámbil. A za čo, prosím ťa? No, že nerobí nič pre nespravodlivosť, ktorá sa deje v Československu. Čo, to nie my nič nerobíme? No, ja robím. Čo? Ja aspoň plačem. Ja, hej, zapomínam. Veď aj túto noc som preplakala. No. Ja nie dňa, čo by som neplakala. Cítim povinnosť sa vrátiť, aj keď sú tam tie svine. Zatiaľ som sa zapísala na univerzitu. Išla by som študovať jazyk, inak Švajčiari sú veľmi milí. Nosia naše zástavy na autách, veľmi nám pomáhajú. Určite sa vrátim, aj keď je tu krásne. Prosím ťa, pozdravuj vaši. A neplač. Ja plačem aj za teba. Ty sa chceš vrátiť? Ty sa chceš vrátiť. Ty sa chceš vrátiť. Ty sa chceš vrátiť. Veď by ťa zavreli. Ale je strašné, že sme v takých ťažkých časoch nemohli byť s našim národom. No jasné. Keď ti tu dávajú tie najlepšie školy zadarmo. Čo, máš veľa peňazí? No, prišla som na to, že som bohatá. Ja jasné, áno. No mám tragický osud. To je stabilný majetok, nemôžeš ho stratiť. Na čo ti je tragický osud? Buď šťastná! Ľudia, ktorí poznajú iba malé nešťastia, sa rozčulujú nad všetkými blbosťami. Ako ty? Vieš čo, moja mrzutosť je môj vzdor. Frfloška. Ale doma je tam, kde človek môže frflať. Stratila som kožu svojho spoločenstva. Zakutrávala som sa do tiesnivej sebaľútosti a mrzutosťou som vzdorovala neznámemu. Veď moja rodná krajina bola pre mňa hravou materčinou, smiechom s priateľkami, samozrejmým pocitom prináležitosti alebo teplým prúdom, ktorý ma niesol. Ale tu som sa cítila ako ryba, ktorú hodili na breh. Rástli mi pľúca, ale každý nádych bolel. Som sa cítila ako vec, ktorú mama postavila do výkladu. Ako nedospelá nevesta hodina 100 rokov dozadu, vydatá za krajinu ako za starého prísneho muža. Naozaj ho musím milovať a ctiť a po celý život sa s ním znášať. A čo si čakala s tou princou? Ale mama si ma mala najskôr spýtať, čo na túto krajinu vôbec chce vydať. Ahoj, Ľudmila. Ľudmila. Nie, Ľudmila, tam je L. Ľudmila. L tam je, Ľudmila. Ľudmila alebo Ľudka, ale je tam L, vždy je tam L. L, L, L. Lulu. Tak, Lulu. Skúsi. Čo? Prepáč. Jaj, no prepáč, že som meškala 10 minút. To nič, ale už žiadne ďalšie zmeny poprosím. Na budúce dodržíš, na čom sme sa dohodli, dobre? Mm-hmm. Už si sa naučila naspamäť otvárať si hodiny cudzineckej policie. Jak jež by prišlo zemetrasenie na všetky vaše predpisy a cestovné poriadky. A ja sú... viem, tu sú aj zemetrasenia predvídateľné. Dobre, ale... Prispôsob sa. Predstav si, že ideš po ulici a všetci naokolo si myslíš, že si tunajšia. S mojou tvárou sa môžem tváriť akurát tak nenápadne. Jetzt, ich spreche Deutschland, aber nur klein so bitte schön mir. Hier. Mám ťa rád. Mám ťa rád? Naozaj? Mám ťa rád, ale to isté sa v tejto krajine hovorí aj síru. Dobre, no tak asi som prímladá pre túto dospelú krajinu. Moje pokusy vyburcovať ju k vášnivej láske stroskotávali. No a ani moje meno mi už nepatrilo. Ľudia ho vyslovovali zajakavo, znelo falošne a ťažkopárne. No tak to je trvalý dôvod na to, aby som sa tu
cítila nemiestne. No a môj spôsob hovorenia v novom jazyku, tak ten bol tiež podozrivo hrbolatý. A tu naši nikdy nepreháňali, nie, oni neobetovali pravdu po inte. A milovali ospravedlňovať sa, a ideálne už preventívne. Ja, entschuldigen Sie, mein Bitte, aber können Sie... Nein, nein, das ist okay. Ja, so danke, danke schön. Nein, bitte schön, für dich, bitte schön. No ďakujem pekne, no prosím, nie, za čo? Akože čo? Slušnosť ako aby vážna a zmekčovanie medziľudských vzťahov, áno? Sa niekedy normálne stretnúť by sme... Pozriem sa do diára. Ale nemohli by sme len tak... Nie. Bez... Ale možno, že niekedy... Nie. A nemohla by moja priateľka Mara... Žiadne protekcie. Mám pre teba malý darček. Aha. A na čo mi bude lacný gíč? Stratila som právo dávať? Ale dary vyvolávali rozpaky. Tak ale u nás doma sme všetko investovali do vzájomnosti. Vciťovali sa do nálad druhých, dávali im za pravdu. Najlepšie bolo páčiť sa všetkým. Veď človek nikdy nevedel koniec koncov, že kto nás jednoho dňa vyťahne z nejakej šlamastiky, nie? No a od tých, ktorí práve neboli prítomní, tak to sme si otierali jazyk. To nás spájalo. Ale v tejto krajine sa nosila úprimnosť. Keď som začala niekoho ohovárať, hneď ma zastavili. Lulu! Prečo mu to nepovieš sama? Keď sa chce s niekým zhovárať, vopred mu oznám, že o čom, ako dlho to bude trvať a nezabudni dodržať vytýčený cieľ debaty. Puntičkári. Ty si nevypočítateľná. Boli ste spokojná? Ale oui, oui, mademoiselle, merci beaucoup. No, ty platíš aj za mňa, ďakujem. Ale počkaj, kým odíde čašnička, potom mi môžeš vrátiť za čaj. To komu mám byť vďačná, že sa v tomto lepšom svete cítim tak zle? My sa tu máme tak dobre. My sme ti poskytli útočisko v tom najlepšom z možných svetov a ty sa vysmievaš nášmu svetonázoru. Pretože je to podvod. Keď tak apelujete na rozum, pripravujete svojich potomkov na prvoplánový svet, v ktorom sa vyznáte, ale zatajujete im, že za ním je ešte 1000 svetov a pod ním 1000 pevnín, 1000 rozkoší. Dobre, ale to nie je tvoj problém. Všetko, čo sa na svete deje, sa ma týka. Užívaj si vlastný život. To je také malicherné. Ja mám pred sebou veľké veci. My sme tu individualisti. Tak to bola v komunizme nadávka. Ale doma je tam, kde človek môže frflať. Môže tam bedákať, brblať, fľúkať, hnevať sa, hromžiť, hundrať, môže kliať, lamentovať, sťažovať sa, môže byť nahnevaný, môže sa hnevať, srať, môže zúriť, šomrať, sťažovať sa, pýtať, pičovať, protestovať. Lenže vieš čo? Ja som nebola doma. Žiadna práčka nedokázala vyprať moje staré a tak dočistá, aby som mohla začať žiť nepoškvrnený život. Som sa točila v kruhu svojich litánií, presvedčená o tom, že mi táto krajina bráni, aby som žila po svojom. Ja som bola ako manželka, ktorá si od ťarchy manželstva uľavuje sťažovaním sa susedám na schodisku. Áno, tak tu nás si vládol systém však a ja som bola čo? Čirou náhodou? Bože, veď s pokrývačom som sa chcela na miesto oškrydla rozprávať o byti a nebyti. Po pravárovi práčok som poukazovala všetko, aj pokazenú nohu zo stola a pokazenú rúru na pečenie, ale nie. On trval na svoje exkluzívne remeselnické cti. Áno, ja som žila v prakvapke, kým tu existovalo delenie buniek. A to teda aj politicky. Oh. Thank you.
My len sprostredkovávame, nezasahujeme. Ja. Jahňacina. Jahňacina. To čo je? Meso z jahňaťa, tak sa volá to, čo ste ukradli. O nie, kradla tá druhá. Mm-hmm. Zobrala to tá, čo utiekla. Hej. Ona už ale bola trestaná. Boli ste už v base? Dávna minulosť. Dnes je zo mňa iný človek. Hej. Prečo mala pri sebe kliešte? Mm-hmm. Na čo tie kliešte? Zakázané sú. Je to zbraň? Kliešťa by možno odstrániť ochranné prvky z tovaru. Mm-hmm. Čo? Asi ste to mali v detstve ťažké však. Áno. Áno. Otec Feťák a matka zomrela pri pôrode. Hovorí, ja som sirota. Môj otec padol vo vojne. Hej. 7 dní väzby. Čo te mňa? Ja som nevinná. Prisahal pri svojej matke. Tak prečo ste ju vyhlasili za mŕtvu? Pri jej pamiatke! No tak... Lapka, veď je to iba 7 dní, to nič nie je. Ako ste ju to nazvali? Povedala som jej lapka. Akože dlho prstá? Nie, lapka to je niečo ako slnečko, srdiečko, zlatko, miláčik. Okay. Keby ste vyvedeli, náš utečenecký domov je plný nepriateľov, proti ktorým sme viedli vojnu. Však my vo vojne zabili brata. Čo robil váš brat v ich krajine? Veď aj on tam zabíjal. Ale dostal rozkaz. Rozkazu sa možno vzoprieť. Vzoprieť sa rozkazu. Vzoprieť sa rozkazu? Vzoprieť. My len sprostredkovávame, nezasahujeme. Lenže šéfka tlmočníckej agentúry nevisí v kontinentálnej trhline. Ona nepozná rachot pri zrážke kultúr. Ja tlmočím z troch jazykov. Ja milujem jazyky. Jazyky sú bytosti. Oni žijú medzi nami, flákajú sa alebo zadrhajú. Hrmocu, švitoria. Jazyky živíme a šatíme. Niekedy sú elegantné, inokedy obnosené. Niektoré sú síté, iné zase podvýživené. Keď ma bolí hlava, som citlivejšia na zvuky. Takýto prenikavý, podráždený hlas mi prekrojí mozog na poli. Ale naopak, keď je jazyk hebký, kúpem sa v ňom. Organizovaný zločin. Prichádzajú k nám kradnúť. U nás nie je žiadna samoobsluha. Ja mám strašný absťak. Ja som už 2 dní nič nemal, ja už to fakt nevydržím. Môže si zapáliť. Ale jasné, samozrejme, veď nie sme takí. A čo urobí? Ukradol 3 lacné parfémy, zabásli ho len preto, že je cudzinec. Nechápem, prečo sú kriminalizovaní, veď každý má právo robiť si so svojím telom, čo chce, či nie? Ako často to potrebujete? Každých 5 hodín. Heroin tu nie je čistý, viete? On nevydrží dlho. To má nám gram vydržal aj na 2 týždne. Ak ma nezavrú, ak ma nepustia, čaká ma strašná noc bez dávky. Niektorí sa dokonca zadusia vlastným jazykom. Prepustia ma. Prepač, prepustia ho? Nemôžu ho prepustiť, potrebuje heroín, bol by naspäť do 3 dní.
Nenávidím dealerov. Na stanici sedával jeden a vždy, keď mal kokain, tak sa hral s jazykom. Najradšej som mu vykrútil. No, to je iba vaša utkvelá predstava. Áno, ale človek predsa musí mať nejakú vôľu, nie? Viete, ja kedysi som boxoval. Cenný súd. Obžalovaný prosí vašu úžasnú krajinu o odpustenie. Zišiel zo správnej cesty a sľubuje, že už nikdy nebude kradnúť. Dáva vám na to svoje čestné slovo. Ale tu nejde iba o väzenie či prepustenie. Jeho problémom je nenávisť voči sebe samému. Veď ako by sa tento človek mohol naučiť mať rád sám seba? Pani tlmočníčka, obmedzte sa na tlmočenie. Za úmyselné nesprávne tlmočenie vám hrozí trest odňatia slobody. Obžalovaný, podali ste žiadosť o azyl s odôvodnením, že vo vašej krajine je vojna. Akú ste mali na mysli? Obžalovaný? Pán obžalovaný, 4 týždne vyšetrovacej väzby, vyhosťovacia väzba, vyhostenie. Niekedy sa dostavia pocity viny. Som očividne neschopná podriadiť sa autoritám. Šéfka tlmočníckej agentúry nás varovala. Túto prácu nemožno vykonávať príčasto, lebo z neho choriete. Kde si? Čiča! Sa opovážili. Ako ste sa opovážili zvykať cudzie mačetko na to, aby sa tu udomácnilo? Ale veď je to iba jedna mačka. Áno, ale predsa veľmi dobre vieme, že najprv jedna mačka a potom horby mačacích prišelcov. Ale kde tu vidíte celé hordy? Ale najprv jedna, potom mnohé. Neurobíte výnimku? Kde by sme boli, keby sme strpeli výnimky? Mačky buď niekomu patria, alebo ich treba dať do útulku. V našej diktatúre sme mohli krmiť mačky bez povolenia štátu. Som vedela, ako vzdorovať útlaku, ale tunajší sami radi vklezali do roli strážcov poriadku a svojim správaním dokazovali, že toho nevládol autoritatívny štát, ale slobodní občania. Čornaničová tlmočníčka. Ahoj, moja. Vy ste kabaretná tanečnica, však? Nie, ja som umelkyňa. Aha. Takže to s nimi musíte ísť aj do postele? Ale kdeže, Zlatko, tancujeme a zároveň sa vyzliekame. V prestávkach povzbudzujeme chlapov, aby pili občas nejaký pohárik. Vylejem, nesiesem veľa alkoholu, takže frca vybavená. Takže vy ich môžete odmietnúť, však? No nie.
Stratila by som prácu, Zlatko. Vieš o tom, že je kríza? Vieš, ja mám doma štvoročnú dcerku, môj otec zomrel, mamku prepustili zo zbrojovky, je to veľmi komplikované. Vaša mama vie, že ste tu? Vie, že tancujem. Nesmiem pribrať nikýho. Dali mi vaše papiere, aby som... Inak spoznala som takého muža, je odtiaľ to, a neviem, čo mám robiť. Mám si ho zobrať, mám všetko nechať tak, mám začať úplne nový život. Takto, pri striedaní partnerov by ste mali hlavne používať kondóm. No samozrejme. Test na HIV a hepatitidu C bol negatívny, ale v maternici vám našli zmenené bunky. No, lebo mám také natknuté brucho, neviem, čo si myslíš, som zasa tehotná, čo? Nie, tehotenský test, ten tiež dopadol negatívne. Skutočne? No, lebo ja by som si to nenechala zobrať, vieš, ja mám svoju morálku. Minule som potratila v lietadle na ceste domov, ale tak to bol zásah osudu, Zlatko, takže... No, na budúce nemusíte mať takéto šťastie. Ginekologička sa vám snažila vysvetliť, že by bolo dobré, keby ste si do maternice nechali vložiť teliesko. Aké teliesko, Zlatko? Je to taká špirála. Aha. Spýtam sa. Spýtam sa impresária, či mi to zaplatí. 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 No, radšej sa odhaľuje tu, ako by sedela za hladovú mzdu niekde v supermarkete, obťažoval by ju šéf a predčasne by zostarla. Ale málo kedy prekladám pre ženu, ktorá by konala samostatne. Ako by za každým trestným činom ženy stal muž ako jeho strojca. Ale nie je zločinom zostať slabá. Nevzoprieť sa. Neprejsť na druhú stranu. Zostať poslušná a nevedomá, možno z pohodlnosti, možno zo strachu. Nedokázať opustiť nesprávnych ľudí. Niečo sa so mnou stalo. Ženskosť ma úplne opanovala. Všetci si mysleli, že som ja pohrdávala, ale to iba krása mnohých zastrašovala ako telesná strážkyňa. Keď sme sa prechádzali po nábreží, doliehal k nám z lavičiek a kaviarni tichý potlesk. Pohľady nás vynášali do výšav. Utečenky majú konečne úspech, triumfujú nad sociálnou hierarchiou. Ohúrime ich a dobijeme metropoly v kriklavých látkach zo second handu. Tak vraj sme skazané. Sľubujeme rozkoš bez toho, že by sme sľub chceli splniť. Lenže my rozkoš nesľubujeme, my jednoducho sme rozkošné. Ženská krása to má veľmi ťažké. V diktatúrach, demokraciách, všade je vraj ohrozená. Podľa mňa štát by mal zriadiť špeciálne ministerstvo na jej ochranu. Pekné dievčatá sú totiž dôležité. Krásu tu nabádali, aby liezla po zemi. Aby sa prispôsobila smerom nadol. A čo, bola by som v bezpečí, keby som zavrhla dar ženskosti a zahaľovala sa do handier? Nie. Ja som si nenechala vziať, čo mi patrí. A prešla som do útoku. Usilovne som zbierala závisť a kupovala si za ňu sebaúctu. Mara. Mara. Mnohí emigranti si ako prvé kúpili ojazdené auto. Ja som si zadovážila modrý bicykl. Keď som bola zdeptaná, dupla som to pedálo, pretočala som okolo celej tej cudoty a už mi nemohla ublížiť. Platila som rýchlosť. Prechádzala som na červenej, jazdila som po chodníkoch, zabáčala som z nesprávnej strany do jednosmeriek. No, čo som zaplatila nejakú pokutu. Ale to bol nájom za môj pohyblivý domov. Prvý, ktorý som mohla nazvať. Thank you.
celou svojou vášňou som sa obrátila k nadnárodnej vôni detí. Lebo deti patrili ešte divočine. S nimi som mohla byť meká a hravá bez tvrdého korzetu kultúry. Lenže bábetka sú súčasťou rodinného majetku, nepatria do cudzieho náručia. Hej, a dostávajú tu dlhé mená, ako by to boli hodnostári, ktorým sa výká. A rodičia s nimi hovorili zdvorilo, zachovávali formu a pred spaním to ich vždy oficiálne poboskali. Kam ideš? Kam ideš? Nie, prosím ťa, vystri sa, choď pekne rovno. Tak, dávaj na seba pozor, prosím ťa. Hraj sa so svojím vedierkom, veď som ho kúpila tebe, áno? Nie tomu decku! Dieťa sa musí naučiť rozlišovať moje od tvojho. Hej, a správať sa opatrne a dávať si pozor však. Ale tak sa tu nakoniec umiera. No. Najlepšie by bolo vložiť novorodeniatko rovno do rakvy. A veko nechať pootvorené len na škárku, kým nenastane čas, keď sa zaklapne. A to dieťa vynoste a dajte ho na adopciu. Mara, tak aj plod je tu obchodným partnerom, s ktorým sa uzatvára zmluva. Začaté dielo sa musí dokončiť. Konanie v rozpore s vlastným bruchom je tu stíhané zákonom. Našťastie existovala cudzina. Ma už Mara nesprevádzala. Zomrela v červenom uháňajúcom aute, ktoré sa prevrátilo. Vodič, miestny básnik v čiernom koženom saku, sa zachránil a napísal báseň o krásnej Mare. Zdedila som všetky jej šaty. A na pohreb som išla v jej najobľúbenejších. Vyjadrili ste túžbu stať sa našou občankou. Rozumiete mi? Nie som sluchovo postihnutá, som len cudzinka. Prečo ste k nám prišli? Bola som emigrovaná. Prečo práve do našej krajiny? Nehovorí sa po celom svete, že toto je humánna krajina? Máte niekoho, kto by vám dosvedčil, že ste asimilovaná? No, to znie ako úplné splynutie. Ono milšie by bolo, keby niekto potvrdil participáciu. No len kto to kedy videl, aby cudzinci smeli ostať takí, akí sú však. Takže, aký máte vlastne k nám vzťah? No, tak máte aj dobré vlastnosti. Právny štát, jasnosť, vytrvalosť, symbióza slova a činu. No ale musela som sa plaviť celé 10 ročia okolo sveta, aby som tieto dobré stránky rozpoznala. Takže ste už naša? Som miešankou. Moju materskú domovinu som musela opustiť, ale táto krajina sa stala mojou otcovskou zemou. Vaša krajina mi udelila právo verejne odhaľovať klamstvo a môjmu frflaniu dala pevnú formu. Uvedomila som si, že tunajšie zachovávanie si odstupu neprináša iba trápenie, ale aj prospech. A ja som smela užívať právo na odstup, a tak som sa nemusela asimilovať. Takže ste tu už doma, či nie? Moja vlast je cudzina. Odtiaľto sa už nenecháme migrovať.
Vašej žiadosti o občianstvo sa vyhovuje, ale s veľkými pochybnosťami. Ste vďačná, že tu môžete byť šťastná? A vy? Ste vďační a šťastní, že som sem prišla? Čo? Ste šťastní, že som sem prišla? No dobre, tak to som nepovedala. Ale raz by som to chcela povedať. Už prešli roky odvtedy, čo ma vyplavilo na breh tejto krajiny. No ja som čoraz staršia a táto krajina mladšia a pestrejšia. Niekedy prižmúrim oči a počúvam šum nezrozumiteľných jazykových útržkov. Je to pôžitok. Nerozumieť obsahu, ale vedieť, že ľudstvo, tá náhoda, univerza je tu. Exil mi dal do daru tento rádio príjimač, o tak krútim gombíkom. Hrá čoraz hlasnejšie. Čoraz hlasnejšie. Dlho som žila v hladomorni, ktorú som si vytesala z nesprávnych očakávaní. Vyrástla som v kruhu, tak som nebola schopná oceniť štvorec alebo všetku tú geometrickú rozmanitosť. Bolesť cudzoty teraz obraciam na výhodu a vytváram samú seba stále na novo. Postupne som si osvojila niektoré miestne praktické vlastnosti, ale iba natoľko, aby ma príliš nezaťažovali. Ani praktický rozum, ani vďačnosť dnes už neohrozujú moju otvorenú identitu. Nie. Ja už nie som stále nahnevaná. Ale praktická.